16. Buďte pracovití. Práca nie je vždy príjemná. Ale málo kto je nešťastnejší než tí, čo vedú bezcielny, nečinný a nudný život. Deti, ktoré nemajú nič na práci, dajú matke svoju tieseň pocítiť. Skľúčenosť nezamestnaných, aj keď dostávajú príspevky či podporu, je notoricky známa. Dôchodca, ktorý už nemá v živote čo dosiahnuť, zomiera na nečinnosť, ako to ukazujú štatistiky. Dokonca aj turista zlákaný cestovnou kanceláriou na odpočinok strpčuje sprievodcový život, keď mu nenájde niečo, čo by mohol robiť. Zármutok ako taký sa dá odľahčiť jednoducho tým, že sa človek niečím zamestná. Práca vystreluje morálku do hviezdnych výšok. V skutočnosti sa dá dokázať, že produkcia je základom morálky. Ľudia, ktorí nie sú pracovití, hádžu prácu na iných. Majú sklon ľudí zaťažovať. So záhalčivými ľuďmi sa nevychádza ľahko. Okrem toho, že človeka znechucujú, môžu byť aj trochu nebezpeční. Dobrým riešením je presvedčiť týchto ľudí, aby sa rozhodli pre nejakú aktivitu a pustili sa do nej. Najstabilnejší prospech pramení z práce, ktorá vedie k skutočnej produkcii. Cesta k šťastiu je najrýchlejšou cestou vtedy, keď zahŕňa pracovitosť, ktorá vedie k skutočnej produkcii.